Buďte požehnaní, bratia a sestry, som rád, že dnes môžeme sa takto tu nastretnúť a ja by som chcel povedať hneď na úvod len toľko, že keď som chodieval ešte dávno niekedy zo služieb, týchto služieb, konkrétne keď sa končil starý rok, presne na Silvestra domov, tak môj otec mi stále hovoril v televízii, je to horšie a horšie. A ja som mu stále povedal, v cirkvi je to stále lepšie a lepšie. Takže dneska sme dali slavu Pánovi za rôzne veci, za to, čo robil v našich životoch, za to, čo bude robiť. Aj verím tomu, že nie rok 2023 potrebuje dostať najväčšiu slavu, ale najväčšiu slavu potrebuje dostať náš Pán. Amen. Tento svet bude oslavovať za chvíľku rok 2024, ale viete čo, ohňostroj je príliš krátky na to, aby radosť ostala z ohňostroja. Je to tak? Ohňostroj proste je zapálený, vybuchne niekde na nebi a potom proste niekde len tak skončí a zhasne. Ale viete čo? Najväčšia radosť, ktorú potrebujeme strátiť si v našom srdci, je radosť Ježiša Krista, spasiteľa nášho Pána, ktorý je v našom živote a v našom srdci. Povedzte niekto amen. Halelúja. A preto verím tomu, že aj táto služba, aj keď bude veľmi skrátená, zrýchlená, že bude použitá Duchom Svätým, aby sa dotkol každého srdca na tomto mieste. Poďte, budeme sa krátko modliť. Oče nebeský, my ti ďakujeme za to, že si tu. Veľmi ti chceme poďakovať za dar Svätého Ducha, ktorý je medzi nami. A ja sa modlím, Oče, aby si dnes povzbudil cirkev, aby si ju požehnal, aby si ju načerpal, aby si ju naplnil tým načerpaním, ktoré tvoje slovo má. A ja tak žehnám, Pane, aj toto slovo, ktoré bude kázané a modlím sa, nech sa dostane do uší, nech sa dostane do srdc a nech ľudia dnes zoberú úžitok z tohto slova. Žehnám im v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Bratia a sestry, počas Vianoc idú rôzne rozprávky a jedna z rozprávok, ktorá ide v televízii, je Soľ na zlato. A ako viete, táto rozprávka je veľmi populárna, každý ju pozná, nemusím ju vôbec predstavovať, ale soľ vôbec nie je nad zlato. Ale poznám niekoho, kto je nad zlato. A to je Pán Ježiš. A on je nad všetko zlato tohto sveta. A práve preto, keď o ňom kážeme a rozprávame, chcem, aby ste tak spozorneli, pretože verím tomu, že kázané Božie slovo, to nie je len nejaký dodatok k službe, ale je to podstatné, čo potrebuje zaznieť v každej živej cirkvi, kde je prítomný Svätý Duch. A preto ani jeden z nás tu dnes nie je náhodou. A ja som sa modlil a čakal som na Boha. Naozaj som trávil čas s Pánom a hľadal som Boha, čo mám dneska kázať, pretože kázateľ môže tak otvoriť Bibliu a si povedať, toto budem slúžiť. Ale ak sa stretneš s Bohom a on ti povie, čo máš kázať, tak to zhromaždenie je úplne o inom. A preto by som dneska chcel hovoriť o taký názov som tomu celému dal, skryté tajomstvá proroka Izaiáša. Nebudem môcť to celé kázať, ale budem sa snažiť vypichnúť to najdôležitejšie, čo verím, že je pre túto cirkev a pre tento čas. Skôr ako budem kázať, chcel by som povedať, že mám aj ja vďačnosť voči Bohu za rok 2023, pretože 14. decembra sa mi narodil druhý syn. Zdravý, silný, až tak zdravý a tak silný, že včera sme nič nespali. A ja som písal pastorskému týmu, nech sa za nás modlia, pretože to bolo zúfalstvo, ale prežili sme to, sme tu a aj som to bral ako taký útok, že mám kázať a proste bolo to také, že tak som hovoril v mene Pána Ježiša Krista, halelúja. Ale viete čo, teším sa z toho, bol som mimochodom pri pôrode, musím vám povedať, že veľmi si vážim ženy. Bol som pri prvom porode, bol som pri druhom porode, dokonca som prestrihol pupočnú šnúru a ten celý tím, ktorý tam bol, ten porodnický tím, tak ja som tak asistentoval tam tomu celému a ja som, ako som povedal, asistentoval, to je zle? Asistoval. Tak po východňársky môžem aj takto, nie, bratia a sestry, však nový rok je. A počujte ľudia, ja som tam normálne bol a oni skoro fakt nemuseli nič robiť, pretože ja som dýchal spolu s manželkou. Hovorím, Natália, musí to byť poriadny nádych. Asi by mi dala, keby to bolo, ale hovorím, musí byť to poriadny nádych, poriadny výdych, keď príde tá kontrakcia a potom som jej hovoril, že ideme sa potopiť, musíš sa poriadne teraz nadýchnúť, v sile potom tlačiť a potom som hovoril, jak v posilovni, keď si, že dvíhaš a pučíš tieto... To sú prsné svaly, Miro, nie? Alebo čo to, tlaky. Že akéby tlaky si dávala. No počujte, títo ľudia boli zo mňa naozaj nadšení a mi povedali, nechcete prísť k nám pracovať, že do týmu, že my by sme vás zobrali. A ja hovorím, dobre, do srandy, ale chcem vám povedať, že naozaj, no keby muži mali rodiť, Igor, nesmej sa, bratu, ale veľa by si neporodil ani ty, ani ja.
Svet by neexistoval. Asi by Pán musel prísť veľmi rýchlo, bratu. Aleluja. Dobre, takže poďme sa pozrieť na skryté tajomstva proroka Izaiáša, očakávanie na Hospodina. Môžeme si rovno otvoriť Božie slovo Izaiášovi 30. kapitola 30 a 31. Biblia nám hovorí toto. A toto som dostal od Pána, že dneska vám to mám dať. Mládenci ustávajú a slabnú, junáci sa podkynajú a klesajú, ale tí však, čo očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu, sú ako orly dostávajú krídla, budú utekať a neunavia sa, pôjdu a nevyčerpajú sa. Verím, že toto je slovo pomazané pre tento večer pre vás všetkých. Pretože verím tomu, že Duch Svätý zoberie to staré slovo, ktoré si aj mnohokrát počul a on môže tak v moci oživiť, že dneska odídeš naplnený skrze jeden verš, ktorý bol kázaný, ktorý si zapamätáš a ktorý s tebou pôjde celý jeden rok. Pretože Pán môže zmeniť celú našu situáciu a Boh nás nedal na túto zem, aby sme žili v prehre, ale aby sme žili vo víťazstve. Toto je niečo, čo Boh dal každému jednému z nás, aby sme mohli žiť s ním, nie ako nejakí krtkovia alebo nejaké ponorky, ktorí raz v nedeľu vystrčia svoj periskop, pozrú sa, ako to vyzerá a potom na týždeň zase zídu niekde dole do hĺbky, ale verím tomu, že môžeme žiť vo víťazstve tak, že tento svet sa bude diviť, čo za ľudia sú to tí, ktorí prijali Ježiša Krista a žijú s ním. A preto by som dnes chcel poukázať na tieto veci, pretože ako v 30. verši je napísané, že mládenci ustávajú a slabnú a junáci sa podkynajú a klesajú. Viete, sila je stále spojená s mladým človekom. Sila, alebo poviem taká udatnosť, alebo keď pozriete tie rozprávky, stále ten princ, ktorý vyslobodí tú princeznu, je okolo 20, okolo 30 rokov, ale všetci tak pozerajú, že tam je nejaká sila v tomto veku, ale Biblia hovorí nejaký úplný iný opak. A keď som o tom rozmýšľal, som si hovoril, Pane, tvoje slovo je pravda a my sa musíme držať tejto pravdy. A Biblia hovorí, že prichádza doba, a myslím si, že v dobe tejto aj sme, kedy mládenci, nemajú zmysel života, nemajú takú silu, kde by jednoducho mali nejaký, záber na cieľ, možno žijú iba tak nejakým spôsobom bezcielne a možno mnohokrát padajú, mnohokrát sú unavení, možno ráno nevedia stať ani z postele práve kvôli tomu, že doba, v ktorej sme, je veľmi tlaková, tak ako to veľakrát kázal Peťo Jurík. Pretože verím tomu, že Biblia má pravdu a chcem vám povedať, že tá Božia sila, Božia moc, to není vo veku. To není v tvojom občianskom. To není v tom, kedy si sa narodil a koľko rokov máš. A môžeš sa cítiť akokoľvek a poviem ti, že tvoja sila nepochádza z tvojich ramien, ani z tvojich nôh, ani z toho, koľkokrát chodíš do posilovne, ale pochádza z jednej jedinej veci a to je z očakávania. A to je tajomstvo Izaiáša, kde je toto slovo napísané. Biblia hovorí, že tí však, čo očakávajú na Hospodina. Viete, čo verím? Že toto je špeciálny druh ľudí. Pretože takýchto ľudí málo nájdeš, tí, ktorí vedia očakávať na Neho. A ja vás chcem povzbudiť, očakávané to nie je to, že si sadneš do kresla, ostaneš tam čakať a nič nebudeš robiť. Biblické, skutočné očakávanie, biblickí hrdinovia tejto knihy žili v takom očakávaní, že oni chodili, činili vôľu Božiu, boli v pohybe, neboli na jednom mieste a Boh sa skutočne priznával ku ním. A ja vám poviem, ani jeden biblický hrdina by nebol hrdinom, ak by naozaj neočakával na nebeskú silu a na nebeskú moc. Halelúja. A preto vám poviem, že takisto aj filmový priemysel to zistil, že každý jeden hrdina musel mať nejaké spojenie s nadprirodzenom, aby hrdinom bol. Pretože človek sám o sebe hrdina nevie byť. Ešte možno tam niekde na plátne, či je to Tom Cruise alebo niekto iný, tak vedia ukázať tie určité možné veci, kde my otvárame ústa pri tom, ale pri tom všetkom sú to iba scenáre a sú to iba, určité veci, ktoré už sú dopredu naplánované. Ale ten skutočný hrdina, alebo tí skutoční hrdinovia sú tí, ktorí sú schopní očakávať v každom dni na živého Boha. Toto je niečo, čo vám dneska Pán chce dať, aby ste odišli s týmto vo svojej hlave aj vo svojom srdci. Možno ste tu na niektorí, ktorí prežívate rôzne búrky, rôzne trápenia, rôzne starosti a vôbec by si dnes večer nezobral mikrofón a nepodiekoval by si Bohu, pretože máš toľko vecí, ktoré ťa ťažia.
Ja ti chcem povedať, že ak budeš očakávať na Hospodina, sú 4 požehnania, ktoré priťahneš na svoj život. Dneska ráno brat Peter Liba kázal o tom, pastor, kázal o tom, že existujú kľúče od určitého požehnania. A ja vám dneska chcem dať ďalší kľúč. A to kľúč je biblické očakávanie na Boha. Proste modlíš sa a očakávaš. Žiješ s ním a očakávaš. Čítaš si Božie slovo a očakávaš. Ideš do dňa, ale si v očakávaní na jeho silu a na jeho moc. Sú 4 veci, ktoré človek od Boha môže zobrať. Poprvé, dostaneš novú silu. Po druhé, budeš ako orol, ktorý dostáva krídla. Po tretie, budeš utekať a neunavíš sa. A po štvrté, pôjdeš a nevyčerpáš sa. Toto je slovo Božie, s ktorým môžeš odísť dnes, že tvoj a môj život môže byť namočený do života ducha. Toto ti nedá tento svet, ani to nikde inde nevyčítáš. Je to slovo Božie, ktoré nikdy nesklame. Boh není klamár, aby nás klamal a viedol nás a zavádzal nás. Boh túži potom, aby sme odzrkadlovali jeho slávu. Aby sme vyzerali tak, ako on. Moje najväčšie prianie pre mňa samého a pre vás je to, aby sme boli viac podobní Ježišovi Kristovi. Aby sme boli viac podobní jemu. A verím tomu, že toto Boh chce dať cirkvi. Cirkvi tieto 4 veci, kde sa postavíš a príde nová sila na teba. Poďme rýchlo do toho prvého bodu. Prvý bod je, očakávajúci na Boha dostanú novú silu. Čo to znamená vlastne, že v tom verši je napísané, že nadobudli, profesor Roháček také slovo tam má, že nadobudli, tak ja som to pozrel si a to znamená, že naberajú, získavajú, dostanú to a stanú sa nositelia. Toto je očakávanie. Ja si prajem, aby si bol nositeľom Božej sily. A počúvajte, nositeľom Božej sily to neznamená, že tvoj život je jak v rozprávke a zrazu príde na teba sila. Ľudia strávia svoju silu, zrazu sú bez sily a vtedy, keď očakávaš na neho, jeho sila ťa môže doplniť. Jeho sila môže vykryť všetky tvoje slabosti do takej miery, že zo svojich slabostí budeš kázať v moci a sile. Budeš žiť v moci a sile. V jednom jedinej veci potrebuješ usporiadať svoj život. A to je očakávanie. Očakávanie na živého Boha, očakávanie na tvoju prácu, že Pán sa postará, na tvoje manželstvo, na tvoje skúšky života, na tvoje zdravie. Majte očakávanie na živého Boha, ktorý môže urobiť čokoľvek a kedykoľvek. A ja verím tomu, že to je niečo, čo potrebujeme uchopiť ľudia. Je tam zjavenie v prorokovi Izaiášovi. Prorok Izaiáš zobudzal Izrael, pretože spal. Izrael odišiel od Boha. A zrazu v tejto kapitole pozbudzuje Boh Izrael, aby sa prebudili, zobudili a aby mali očakávanie na Pána. Aby mali očakávanie na živého Boha, ktorý môže prísť a zmeniť situáciu kedykoľvek. Je zaujímavé, že keď ľudia potratia silu, tak už vôbec nevládzu ani žiť, ani nevládzu ani stať možno z postele alebo ísť nejakým smerom, pretože chodia bezcielne. Jim Carrey raz jeden komik podal takúto vec. Už ma nebaví baviť tento svet. Už ma nebaví sa zosmiešňovať a baviť iných na tom, ako sa iní smejú na mne. Kto ho poznáte, je to veľmi dobrý komik. Raz žil jeden komik, ktorý sa volal Gramoldy. V 20-30 rokoch robil show v stanoch. A prežíval tak hlbokú depresiu, že vyhľadal psychológa. Prišiel za psychológom a tento psychológ si ho prezrel a hovorí, vám, pane, nič nie je. A tento Gramoldy bol známy, ale tento psychológ ho vtedy nepoznal. A mu hovorí, viete čo, ale dám vám jednu radu. Vy sa potrebujete iba tak rozveseliť. Navštívte, prosím, stretnutia pána Gramoldyho. Tam sa určite zabavíte. Čo sa stane, keď strávime všetku našu silu? Biblia hovorí, že tí, ktorí očakávajú na Pána, dostanú novú silu. Nie silu z tohto sveta, ale silu od Neho. Sláva ti Ježiš. Jozef, ktorý bol predaný, zradený a bol doslova kúpený Putifarom v Egypte. Predstavte si, že čo všetko zažíval. Zradu, sklamanie z bratov, ktorí ho predali niekde v púšti. Najprv ho hodili do nejakej cisterny, potom ho vyťahli, potom ho predali. Prišiel do Egypta a zrazu Biblia hovorí, že do Putifarovho domu prišiel Jozef
A hovorí tam taký špeciálny verš, 1. Mojžišova 39, od 1. verša. A Jozef bol dovedený dolu do Egypta, a kde ho kúpil Putifár, dvoraní faraónov a veliteľ kráľovskej stráže, človek Egypťan, z ruky Izmaelitov, ktorí ho dovedli dole. Ale Hospodin bol s Jozefom a bol to muž, ktorému sa všetko darilo, a tak bol v dome svojho pána, toho Egypťana. Čo za špeciálna moc a sila prišla do domu tohto Egypťana. Čo za sláva prišla, kedy Biblia hovorí, že Boh bol s Jozefom. Niečo vám poviem. My, keď chodíme s ním, Pán je s nami. Či to vnímaš, alebo nevnímaš. Ale Putifarovol dom bol prvýkrát naplnený Božou mocou a Božou slávou. Ak hovorím o sile, hovorím o Pánovej prítomnosti. Hovorím o sláve, ktorú dáva on. Hovorím o tom, že ťa doplní tak, že ani nebudeš vedieť, akým budeš svedectvom pre Putifarov dom. Sláva ti Ježiš. Pôjdeme rýchlo do ďalšieho bodu. Druhý bod. Očakávajúci na Boha sú ako orly a dostávajú krídla. Bratia a sestry, Pán Ježiš Kristus mal tiež takéto krídla. Na kríži, keď bol zavesený, keď všetci sa mu smiali, tak on tam povedal jednu vec, ktorá ukazuje na to, že on tiež chodil v tomto pomazaní z Izaiáša. Kedy všetci ho opľúvali, všetci sa mu vysmievali. A Ježiš s nadhľadom na krídlach orlých, ako keby povedal, Pane, odpustím. Bol tak nad vecou, že hovorí, Oče, odpustím, pretože oni nevedia, čo činia. Orlie krídla ťa dostanú do výšin. Nad každú situáciu, nad každú vec. Žiadna situácia nie je beznadejná. Ani jedna. Ježiš na kríži bol tak nad vecou, že sa modlil za tých, ktorí ho opľúvali, preklínali a ktorí sa mu vysmievali a veľakrát znášal tú potupu už počas služby. Nakoniec na kríži to všetko bolo dokonané. Chcem rýchlo ešte povedať. Halelúja. A čo ak by som povedal o tých, ktorí boli prenasledovaní tak, apoštoli, boli zbičovaní, zbití a oni začali chváliť Boha, že boli hodní niesť potupu na meno Pána Ježiša Krista. Že boli hodní toho, že tak ľudia... Oni boli tak nad vecou, že napriek tomu, že sa dostali do úrovni krídel. A ja vám žehnám, aby táto cirkev bola v úrovni krídel. Z Izaiáša. Tí, ktorí očakávajú, dostanú krídla orl. Orlie krídla. Ja som pozeral včera nádherné video, jak orol letí. Ľudia, ja som vám ho tu chcel pustiť, ale nie je čas. Rýchlo tretí bod. Očakávajúci na Boha budú utekať, budú bežať, neunavia sa. Môj otec je bežec. Ja viem, čo to je mať otca bežca. Ja sám nie som nejaký bežec, tu a tam si hodím zabehať, ale môj otec má parížský maratón, londýnsky maratón, slovenský maratón a kopec iných ďalších maratónov. A môj otec mi stále hovoril, Erik, skúška maratónca prichádza po 30 kilometroch. Tam sa ukáže, koľko si natrenoval v lete. Tam sa ukáže. Zvláštne slovo, ktoré je tu napísané, že očakávajúci na Boha budú utekať a neustanú. Inými slovami, neunavia sa. Jak je to možné, že sa neunavia? Pretože je tam prítomný Boh. Je tam prítomný Pán. Verím tomu, že čím dlhšie sme s Kristom, tým viacej slávy a pomazania na našom živote má byť viditeľná. Nemá to ísť dole s nami, ale má to ísť s nami hore. Tí, ktorí očakávajú na Hospodina. A štvrtý rýchly bod. Pôjdu a nevyčerpajú sa. Žijeme v dobe naozajstného veľkého vyčerpania. Bratia a sestry, ak je tu niekto zase vyčerpaný, Biblia hovorí, že kto bude očakávať na Hospodina, tak ten bude ten, ktorý sa nikdy nevyčerpá. Očakávajúci na Boha pôjdu a nevyčerpajú sa. Noach chodil 350 rokov. Koľko žil Noach? 360. 365? Enoch. Enoch, to je áno. Enoch chodil s Bohom, ešte, že vás tu mám, bratia. Po Matuzelemovom narodení žil ešte 300 rokov, narodil sa mu synovia a dcery, všetkých Henochových dní bolo 365 rokov. Henoch chodil s Bohom a nebolo ho, lebo ho vzal Boh. On sa neunavil za toľko rokov. Neunav sa, nikdy sa neunav v chodení s Pánom. Nikdy.
Očakávaj na neho, on ti dá takú silu, že budeš bežec ešte lepší než najlepší maratón na svete. Budeš lepšie kráčajúci za Pánom. Viete, čo ja verím? Že keď už budem veľmi, veľmi možno starý a pôjdem na toto pódium možno takto. Ale keď sa postavím tu, ešte len vtedy to začne. Verím v pomazanie, ktoré rastie, bratia a sestry. Nech máte akýkoľvek vek. Buďte požehnaní na rok 2024. Postavme sa, budeme sa modliť. Otče nebeský, ja ti ďakujem za tvoju prítomnosť, ďakujem ti za tvoje slovo, žehnám tejto cirkvi a ďakujem ti, že tvoje slovo má moc doniesť prebudenie na každú jednu oblasť nášho života. Požehnaj očakávanie nášho tohto času a modlím sa, nech očakávame na teba a na nikoho iného. Ty si požehnátor, Pane, aj nášho života. V mene Ježiš sa modlím za požehnaný rok 2024. Amen.